Že ďalší 5x8 CGI plus, poďme ho testovať. Ideme to, prvý bol zatiaľ L, uvidíme či tuto bude viac ako jeden walkout. Ideme odzadu a máme tu prvého hráča, 84. Dvojka, 84. 3, 85, ok, štvrtý. To asi bude walkout, neviem kto to je, ale slavy. Jo, Inform Lookman, ok, tak to je nice, to je W, lebo Inform karta proste sa ti vráti a tým pádom môžeš postaviť potom hento znovu, ak by si chcel. A posledný hráč bude tiež asi nejaká special, to je tuším os. Je to Osimhen? Dobre hovorím? Myslím, že to je Osimhen. Je to Osimhen, ty vole, toho sme pekli aj včera. To je jedna z tých kariet, ktorú vrátili späť do pekov, tie Road to the Knockouts. Takže W. A toto bude... Tak to možno není walkout, možno je to Inform. Nie, je to ďalšia promokarta, každopádne tento pack asi není úplne W. Jo, lebo máš tam jednu 87 a potom 85. Jo, takže to asi není úplne ideál. Čo tu bude tento raz? Je to promo? Čo to je? UCL Hero? Marquinhos, double walkout, UCL Hero Boys, myslím, že to je UCL Hero. To bude W pack, aj keby to nebol nikto nejak mega dobrý, tak minimálne good fodder. A je to, jo, je to Litmanen, okej, takže zase jeden z tých horších, ale W pack tak či tak. Minimálne teda fodderovo, keďže tam máš dva walkouty, relatívne vysoké ratingy. A za ním, že by ešte niečo. Nie, potom už iba 84, ale not bad. Niekto tu písal, že sú líky na Winter Wildcats, nepozrieš sa? Tu máme toho Virgila. Let's go, takže tu to vidíte, oni tie eurokarty, čo dali nám free packy s nimi, tak tu vidíte, padajú aj v normálnych packoch a pikoch a práve sme typkovi z random piku, tuto vyliezol mu Virgil. Lol, som tomu nevenoval nejak moc extra pozornosť, keďže je to iba to predkolo. Každopádne, tu máme promokartu. Rolfo, double walkout. A... Barella, big W, kámo. Nice. Barella stojí stále veľa asi, že? Barella stojí 320 000 coinov. Nice. To je zatiaľ asi najlepšia Team of the Group stage karta, ktorú sme pekli. Veľmi pekné, nice. 3 walkouty dokonca v jednom peku. Parádny pek. Chcel by som potom kúpiť toho Winter Wildcats podľa toho, koľko by stal. Každopádne, čo to je? Hero? Kite? Kite, takže to je nič extra. A nie, to je Schneider, ty vole, prečo som si myslel, že to je Kite? Je vôbec Kite EZOZ-ko? Či on niečo je? A ja, jo, je to EZOZ-ko, som si myslel, že to bude Kite. Dobre, je to Schneider, tak to je akože ok aspoň. 120 000 coinov stojí na markete. Nice. Dobre, 5x8 plus, písal si, že stat, že? Jo, okej, okej. To je vlastne to, čo sa nám refreshlo, že? Takže pomená to 5x84 plus. Skipneme to. R3... L2, bum bum. Prvý hráč, druhý... Oh, to bude asi duplikát, typujem. 3. Oh, OK, tak tam budú tým pádom ešte dva walkouty alebo špeciálne karty. To vyzerá dobre. Nejaká special karta? Neviem, kto to je. Jo, nejaká žena. Freigang a ešte je tam dačo. Hummels? Jo. OK, veľmi dobrý pack, kámo. Veľmi dobrý pack. 4 walkouty vlastne. Dve špeciálne karty z toho. Môže byť. Poďme sa pozrieť, čiže môže to byť Trailblazer Centurions alebo Triple Threat. Poďme sa na to kúknuť, čo to bude. Je to asi Trailblazers, Anglicko, HU, to je Harry Kane. Čiže to je small L. On stojí tuším nejak 80-90 na markete. Minimálne je to dobrý fodr, jo, ale samozrejme asi nechceš fodr z tohto peku. 90 000 coinov stojí na markete, takže small L. Small L. Duplikát? Jezus. Dupe Fury, ty vole. Dobre, poďme sa kúknuť. Čo to je? Centurions, či čo? Gejoro? Gejoro, nie to bude. Nice, okej. Okay. Centurions, Gejoro, ona ešte určite dačo stojí, či? Gejoro stojí 150 000 coinov, takže je to W. Je to W. Okej. Campaign pack ďalší. Zatiaľ to vyzeralo celkom okej. Okay. Nemali sme zatiaľ žiadne nejaké huge L. Tak poďme sa pozrieť, či to bude pokračovať. To je čo? Sú...
to je Thiago Alcantara a to bude naše prvé asi huge L. Jo, Thiago je asi jeden z tých najhorších, by som povedal. Koľko stojí na markete, chalan? 50 tisíc. Jo, takže to je L, keďže ten pack stojí 100 tisíc. To je prvé väčšie L, čo sme z toho zatiaľ mali, takže... Sorry, bracho. Pravím, zatiaľ sme mali vlastne jedno small L, jedno big L, jedno W a toto bude Riyad Mahrez, čo je big L. To je jedno z najhorších, takže... Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Takzvané by som povedal zatiaľ tie campaign bagy. Tak sa poďme pozrieť, či na to bude lepšie ako ten minulý. Let's see. Je to zase Trailblazers. OK, Robertson, WWW. Myslím, že Robertson stojí, neviem, či nie aj náhodou nejak 200k stále, lebo Eločiek není až tak veľa v prem. 170 tisíc coinov, takže nice. Dobre, poďme sa na to kúknuť. Čiže, veľmi nízka fyzická sila, OK stamina, takže nejaký útočný krídelník asi. Alebo záložník, to není Thiago zas, že nie, to nebude Thiago Alcantara. 93 dribbling, to není Thiago, nie? Počkaj, ja sa idem pozrieť, či to je Thiago Alcantara, sekunda. Nie, on má, myslím, že lepšiu obranu, nie? Jo, dobre, Thiago Alcantara to není. Každopádne, 93 dribbling, ale iba 81 prihrávky? Musiala? Mne sa zdá, že to je Centurion z Musiala. Jo, to bude W, nie? To bude W. Jo, to je Big W, nice. 200 tisíc coinov. OK, on už má teraz lepšiu kartu, tú UCL, ale to je stále nice. Môže byť. Dobre, tak poďme začať hero packom obyčajným. Letní párno hitovalo inak, jo. Jo, ten preklad do češtiny, no. Yes, ale summer hit bolo top. Takže, čo tu máme? 86 fyzická sila, ale nízka obrana, takže to bude asi nejaký hroťak. Jo, a asi to nebude dobrý hroťak. Jo, katastrofa. Team Cahill. Absolutný trash. Trash kompletný. Bohužiaľ. A poďme sa pozrieť ešte na ten campaign pack, snáď ten dopadne aspoň lepšie. A máme tu... 70 fyzická sila. To je Thiago. Thiago tretíkrát, ty vole. Dobre, čiže v týchto campaign packoch najčastejšie padá Thiago Alcantara. Očividne, už tretíkrát. Takže začneme tým campaign packom. A je tu tento raz. Trailblazers Ruben Dias? Nie. Cancelo, nice. Nice. Joao Cancelo je W. Koľko stojí jeho karta teraz? 160 tisíc coinov, takže celkom nice. Keďže ten campaign pack vychádza na 100 tisíc. No a máme tu 70... To není za Thiago. Ježiši Kriste. Štvrtýkrát či piatýkrát nájdeš tam streame ten Thiago, kámo? To je neuveriteľné. OK, a máme tu campaign pack. Francúzsko. LO, Karčaui. Nice, Karčaui. Triple threat, Karčaui. Celkom nice, nie? Ak ju náhodou nemáš, koľko stojí teraz na markete? 300 tisíc coinov, damn, ona je riadne drahá. 300 tisíc coinov, takže to je Big W. Takže díky ešte raz všetkým za podporu. Vidíme sa pravdepodobne v sobotu. Pekný si už večera. Bolo to krásne a bolo toho dosť. Zbohem, šáteček. Čau, ľudia.